Viaceré obce a mestá musia v poslednom čase riešiť vyčíňanie vandalov. Ide o fenomén, ktorý má výrazne vzrastajúcu krivku, pričom objektami takéhoto konania býva často poškodzovanie novovybudovaných prístrežkov či mestského mobiliáru. My evidujeme od poškodenej zelene, rôznych prístrežkov, dopravného značenia, smetných nádob, hlavičiek vo verejnom priestore. Prakticky všetky súčasti verejného priestoru bývajú zničené a znehodnotené. Samozrejme, peniaze, ktoré mesto investuje do následnej opravy, by mohlo investovať do údržby a do zveľaďovania týchto prvkov vo verejnom priestore, len veľakrát to tak nie je práve preto, že alebo veľakrát nezostávajú zvyšné financie, práve preto, že sa riešia akutne práve takéto činnosti, ktoré teda spôsobili vandali. Mesto eviduje najmä v centre Žiliny poničené lavičky a niektoré preliesky na ihriskách pre deti. No za posledné dni boli vandalmi poškodené aj ďalšie objekty. Z tých takých novších spomeniem snad len dva príklady. Jednak je to poškodená zastávka mestskej hromadnej dopravy na ulici Matice Slovenskej, kde bola rozbitá sklenená výplň. Taký najnovší prípad je z areálu základnej školy Limbová na sídlisku Solinky, kde bol teda altánok, ktorý mohol aj teraz slúžiť pedagógom, žiakom, ale aj širokej verejnosti. Ale kým v júli bol ešte v poriadku, aj zásluhou mesta, že ho tam vybudovala, teda že sa mesto o tento prístrešok aj nejakým spôsobom staralo o tú údržbu, že mesiac neskôr už boli prakticky posprejované a zničené lavičky, dokonca boli úmyselne podpálené. Čo sa týka zastávok MHD, tam je teda opakujúci sa jav rozbijanie sklenených výplní. Podľa slov vedenia mesta sa jeho pracovníci snažia v čo najkratšom možnom čase všetky evidované známky vandalizmu riešiť, no zároveň upozorňuje, že takéto opravy si vyžadujú z roka na rok vyššie finančné prostriedky. Tieto poškodenia sa riešia v rámci bežnej operatívnej údržby vo verejnom priestore. Avšak napočítať konkrétne sumy, ktoré súvisia práve s tým, že bol poškodený verejný priestor činnosťou vandalov, je dosť zložité, lebo každý odbor mestského úradu by prakticky musel vyňať tú časť, ktorá sa týka verejného priestoru a bola zničená vandalmi. Takže napočítavať to zvlášť nie je možné, ale samozrejme, že ide o sumu rádovo v tisícoch eur. Mesto Žilina už za bývalého vedenia začalo práce na projektovej dokumentácii, ktorá by mala priniesť kompletnú rekonštrukciu trojového vedenia a aj technického zázemia. Na financovanie príprav už vyčerpalo nenávratný finančný príspevok vo výške viac ako 905 tisíc eur z celkovej sumy približne 2,8 milióna eur, ktoré sú na tento účel schválené z kohezného fondu a štátneho rozpočtu v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Ten proces celej tej modernizácie zahŕňa aj už fázy, ktoré sme zrealizovali, a to je obnova vozového parku, ktorý patrí medzi najmodernejšie možno na Slovensku. Ďalej je to celý ten informačný systém, nie už vo vozidlách, všade informačný systém je dokončený. Súťaží sa informačný systém, ktorý bude na zastávkach, ktorý vlastne umožňuje cestujúcim informovať sa o tom, či idú spojeť na čas a tak ďalej. No a vlastne takou najväčšou výzvou celkom v tej trolejbusovej autobusovej doprave a mestskej hromadnej doprave na území mesta Žiliny je práve modernizácia depa na Kvačalovej a celková modernizácia trolejových tratí, ktoré už naozaj majú svoje za sebou. Mesto sa snaží v čo najväčšej miere podporovať ekológiu, aj z tohto dôvodu chce modernizovať trolejbusovú infraštruktúru. Presné termíny rekonštrukčných prác na trolejovom vedení ešte nie sú známe, avšak už teraz je jasné, že pre jej náročnosť bude trvať minimálne 2 roky. Čo sa týka trolejových tratí, to je ešte väčšia výzva, pretože na konci dňa by sme mali mať zrekonštruované a zmodernizované celé trolejové vedenie. Ide o veľký počet kilometrov a súvisia s tým nielen výmena trolejového vedenia, tých jednotlivých staníc a tak ďalej, ale aj tej doplnkovej infraštruktúry, stĺpy, chodníky a proste je to naozaj viac. Tam na projektovú dokumentáciu sme získali 2,8 milióna, preinvestovaných do dnešného dňa bolo zhruba necelý milión, okolo 900, niečo cez 900 tisíc. Tam sme trošku v tom procese, keďže náročnejší ďalej, čiže sme v príprave projektovej dokumentácie taktiež na stavebné povolenie a následne potom budeme súťažiť aj samotné peniaze na zhotovenie alebo teda na realizáciu
realizáciu tej stavby. Súčasťou projektu je aj stavba novej technickej budovy depa na Kvačalovej ulici. Tento projekt bol predstavený pred viac ako 4 rokmi a v týchto dňoch je vo finálnej fáze a doteraz naň mesto vynaložilo viac ako 750 000 eur. V prípade depa tam už sme predstavení povolením, projektová dokumentácia, no sme získali 750 000 eur z eurofondov, takže cieľom je so vydaním stavebného povolenia potom žiadať už samotnú realizáciu, takisto z eurofondov. Čo by to malo priniesť na záver, tak na Kvačalovej bude mať moderné depo, ktoré bude slúžiť na odstavenie, ale aj opravy a údržbu celého vozidlového parku dopravného podniku, čiže nielen trolejbusov, ale aj autobusov, ktoré dneska máme na Košickej. A malo by to byť proste priestor, ktorý by mal slúžiť naozaj dopravnému podniku plnohodnotne na to, aby sa mohol starať o svoj moderný vozidlový park. Výstavba depa by mala začať koncom roka 2023 a nemala by trvať viac ako rok. Všetko je však podmienené vývojom cien stavebných materiálov a procesom schvaľovania finančných prostriedkov z eurofondov, keďže sa jedná o finančne náročné projekty za viac ako 100 miliónov eur. Ide o dva naozaj veľmi náročné projekty, aj čo sa týka odbornej činnosti, prípravy, lebo toto sú stavby, ktoré na Slovensku nerobí hocikto. Sú to stavby, ktoré sú ojedinelé, pretože len niekoľko miest na Slovensku má trolejbusy a má takúto dopravu. V podstate 4 sme, Prešov, Bystrica, Košice, Bratislava, Žilina, čiže 5 a nikto iný, čiže aj na toho projektanta sú kladené obidvoch, teda projekčné týmy, v tých projektoch sú kladené vysoké nároky, ale samozrejme aj na tú sprievnú poradenskú činnosť, ktorú k tomu potrebujeme. Na paseke pod hradom Strečno sa uskutočnil v poradí už druhý koncert, ktorý priniesol návštevníkom nielen krásu prírody, ale najmä piesne v podaní jednej z najväčších slovenských hudobných hviezd, Pavla Hamela. Na našu otázku, prečo miluje práve koncerty v priestoroch našich hradov, odpovedal s humorom. Ja, aj to nie je tak jednoduché, to lebo jediný copyright, jediný som ja, čo mám na to. To ostatní už potom chodia po hradoch hrávať, ale však v 89. sa kričalo Hamel na hrad. Či Havel na hrad? Čiže ja, toto je môj objav a začali sme to aj minulý rok, aj predminulý a tento rok máme tieto a som rád, že sme aj na Strečné samozrejme. Potom ešte pokračujeme do Kežmarku a do Veľkého Šariša, takže je to veľmi zaujímavé a sa čudujem niekedy aj ľuďom, že prídu tak vysoko a hore a peši a to je ako super. Ako ja to rád robím, no dúfam, že aj budúci rok sa niečo podarí, vždycky nejaké iné hrady. Aj keď bol celý koncert ladený komorne, na unikátnej atmosfére to vôbec neubralo. A práve naopak, diváci si mohli vypočuť, ale aj zaspievať mnoho známych hitov. Áno, to je úplne komorné ladené a je to len v takom amplaktovom triu, že gitarista hrá Ďuro Burian a Peter Preložný klavír. A podľa toho je aj spravený výber, čiže kto očakáva nejaké veľké také tie moje známe veci, tak tie sa asi nedočká, možno až druhý, tretí prídavok. Ale je to komponovať tak trošku aj výchovne, lebo neviem, koľko percent Slovákov pozná nejaké moje pesničky, okrem troch notoricky známych, takže vyberám taký repertoár, nechcem povedať, že šansonového charakteru, ale gro dávam aj z novej tvorby, ako z tej platne Srdce bez aniela. Pavol Hamel sa svojim fanúšikom predstaví aj v novom projekte Zelená pošta. Ide o sériu koncertov naprieč celým Slovenskom, kde odznejú nielen novšie skladby, ale aj najväčšie hity, ktoré pozná aj mladšia generácia. Je to zvykom samozrejme, že poznajú texty aj všetko, takže a čo ma veľmi prekvapilo, trošku odskočím a vrátim sa k tej Zelenej pošte. Sme mali premiéru vo Všeticích, to je stredné Čechy, na festivale Krásny stráty, čo Michal Prokop robí už 6. rok. A tam sme hrali túto Zelenú poštu a ja som bol tak udivený, že v Čechách tí ľudia, tisíce ľudí tam na to sa prišli pozrieť a poznali to spred 50 rokov. Čiže boli tam aj mladí samozrejme, boli tam aj rovesníkov bolo menej, lebo rovesníci už sú není veľmi. Ale takí, ktorí tomu fandia tak a poznali a fanšmekri, tak tie vedia, o čo ide. Ja mám možno tú výhodu, nevýhodu, že môžem spraviť 2-3 koncerty úplne s iným repertoárom. A tá Zelená pošta, čo bude avizovaná, bude aj v Žiline hraná, myslím 22. septembra, tak to je úplne niečo iné. No tak
Takže sa teším na to, že sa to takto trošku nakopilo, takže sa uvidíme. No. Musíte posúdiť, že ktorý druh koncertu môj je komu bližší, ale každý by si mohol prísť na svoje. Po 9-krát si zmerali sily majstri kotlíkov už Korubov neďaleko Kolárovíc. Tradične sa na tomto mieste konala súťaž vo varení guláša. Máme tu 18-19 tímov a každý rok prichádza viacej družstiev. Mali sme nahlásených 25 alesa, ktorí sa odhlasovali, lebo im to nevychádzalo, no tak nám zostalo 19 tímov. Celý výbor ako hasičského zboru to organizuje. Máme tu jedného, čo sa ozaj o to stará a my mu už len tak dopomáhame. No. Ale on zhá na tomboli, zhá na sponzorov a všetko okolo toho. Záhumenský, čo to prezradil aj o gulášoch, načrtol, čo musí tým spraviť preto, aby sa mu podaril kvalitný finálny produkt. Súťažiaci museli dodržať to, že si museli dojesť svoje meso nakrájané, cibulu nakrájanú, zemiaky nakrájané. No a potom už, ako si ho oni navaria, to už záleží len na nich. No a potom porota zhodnotí, ktorý je najlepší. Malo by byť tiež tak stredné, no také kocečky, zemiaky takisto, nesmú byť rozvarené. Ani meso nesmie byť rozvarené, guláš by mal byť tiež zafarbený ako treba, aj ústota by mala pasovať ako treba. No a potom sa porota už rozhodne. Súťaž nebola len o varení, ale na svoje si prišli aj návštevníci. K dispozícii bolo množstvo sprievodných akcií. Sprievodný program máme tu skakací hrad. Ideme teraz urobiť súťaž deťom z striekania z prúdnice. Budeme mať aj zásah, hasičský zásah, útok. Lekcia z efektivity a duel rozhodnutý za 41 minút. Krátky proces Bečkom Žiliny spravili futbalisti Prešova, ktorí po prvopolčasových góloch Barana, Peťka Dolného a Pribulu zvíťazili pod Dubňom 4-0. Tak myslím si, že taký smolnejší zápas, že lacné góly sme dostali prvý zo štandardky a potom také tri rýchle za sebou. A my sme hrali a tak oni nám dávali góly. A potom to už bolo ťažké, keď už bolo 0-4, to otáča druhý polčas. Oni dobre v bloku bránili a snažili sa využívať brejky. Za stavu 0-4 sa ťažko hľadá motivácia na pokračovanie. Šošoni však zbrane do žita nehodili a v druhom polčase si vypracovali viaceré šance. Tie však nepremenili a zápas nezdramatizovali. Snažil sa nás trocha motivovať, že sa to ešte dá, ale že začneme trocha útočnejšie hrať. Tak sme sa snažili, ale ako som povedal, tak oni dobre bránili v bloku. Rezerva v tejto sezóne zatiaľ dopláca na úvody zápasov. Po stretnutí v Považskej Bystrici, kde prehrávali už 3-0, sa mladíci nepoučili ani v súboji s východniarmi a utržili debakel. Ťažko povedať, čím to je, neviem, možno trocha nekoncentrovanosť pri tých štandardkách, to je myslím si, že iba o zodpovednosti a o koncentrácii. Dostajeme jeden gól a už sa ťažšie hrá proti takémuto superovi, čo viac bráni. Derby 6. ligy medzi Bičom a Predmierom sa začalo vyrovnaným futbalom. Prvá vážna situácia prišla v 24. minúte, keď Škrobák fauloval mimo pokutového územia a putoval predčasne pod sprchy. Bráne ho tak nahradil hráč z poľa Milan Kardoš. Góly sme však v prvom dejstve nevideli, za zmienku stal pokus 35. minúty, ktorý zastavilo Brvno. My sme trošku šetrili kľúčových hráčov, lebo nás čaká v stredu pohárový zápas s Martinom. A vzhľadom na vývoj sme mali vylúčeného hráča. Remizu berieme a v podstate sme spokojní. Museli sme preskúpiť trošku rozostavenie, ale myslím si, že chalani to v pohode zvládli. Dokonca druhý polčas sme tam mali viacej čistých golových šancí. Možno chýbalo trošku šťastia, ale ja som spokojný. Ako už prezradil tréner Biče, tak zápas sa skončil remízou, no nie bez gólovou. Hostí poslal do vedenia aj so šťastím v 52. minúte Praženica. Biča však od tohto momentu aj v oslabení udávala tempo hry a zaslúžene vyrovnala striedajúcim Králikom. Je to veľmi jednoduché. Prvý polčas sa hral oboj strane dobrý futbal. Ja si myslím, že tá úroveň tej 6. ligy sa mi zdá, že je možno aj do 5. Skutočne aj domáci hrali kvalitný futbal.
jak aj my. No nám ublížilo viac menej to vylúčenie, lebo už je to po tretíkrát na tejto súťaži, teda v jeseni. A trošku ma to aj tak trápi, ak keby sme prestali hrať, a ja si myslím, že dielba bodov je zaslúžená. Kontroverzia nastala v samotnom závere zápasu. Videli sme podobnú situáciu ako v prvom polčase, keď hráč predmiera smeroval na bránu hostí. Brankár Kardoš ho zastavil mimo pokutového územia, no rozhodca Závodský tentokrát ukázal len žltú kartu. To sa nepáčilo hosťujúcemu Praženicovi, ktorý videl červenú kartu za protesty. Ma to tak trošku zarazilo, keď postranný si zavolal hlavného, lebo Praženica z lavičky len zakričal rozhodcovi, že to mala byť červená, nie žltá. A za to dostal on červenú kartu na lavičke, čo som bol prekvapený trošku. Nebolo tam ani vulgarizmus, že by mu nadával do nejakých oni, ale ja si myslím, že mu to trošku poškodil. Derby sa tak skončilo výsledkom 1-1. Bičanov čaká cez týždeň súboj v slovenskom pohári, keď na domácom ihrisku privítajú futbalistov treťoligového Martina, ktorý hlavný tréner Pavol Šuhaj si súboj v Bitči nenechal uísť. Však to sme vedeli, že sa na nás prídu pozrieť. Neviem, či niečo videl, pretože hovorím, nastúpime v úplne inej zostave proti Martinu.